Terezo, my sa potkávame na slavnostní premiére vašeho filmu Svetlonoc, který už i získal prestižní ocenenie, Tak co na to vlastne říkáte, že ten film slaví takový úspech? No, nemám slov. <laughs> Nie, ja som naozaj strašne rada, lebo ten film sme robili dlho, bolo to náročné, bolo to celkovo výrobne aj všetkým náročný film, takže, takže to je také strašne príjemné, keď vás niekto za to ocení. Mm -hmm. A co vás k tomu tématu vôbec inspirovalo? Nebo jestli je to třeba z nejakej vašej vlastní zkušenosti, pretože je to veľmi hluboké téma. Tak určite sa tam odráža aj niečo zo mňa, ale taká tá prvá inšpirácia bola uh, vlastne antropologická štúdia, uh, ktorú robila uh, Tatiana Bužeková v súčasných slovenských dedinách a zistila, že to vôbec není tak, že nejaká viera na čarodejnice patrí do stredoveku, ale že, že dodnes vlastne ľudia veria, že sú v ich dedinách čarodejnice, ktoré im škodia a to nás strašne zaujalo s Barbarou. No a potom druhá inšpirácia bola to, že my máme takú drevenicu, v horách, kde sú vlky a medvede a proste je to tam veľmi divoké. A keď som zistila, kto tam žil predtým, tak som zistila, že to bola taká žena, Otila, ktorá sa rozhodla nežiť s, vlastne s tými dedinčanmi. Bola tam sama, všade chodila bosa a mňa ten jej príbeh hrozne fascinoval. Takže vlastne sme spojili tieto, dva, tieto dve inšpirácie na tom, vybudovali príbeh, ktorý je ale veľmi súčasný. Odohráva sa v našom súčasnom svete. Je o mladej žene, triciatničke, ktorá sa vracia do tohto do tohto miesta, kde sa ešte stále verí na bosorky a vlastne ide tam možno trošku vyluštiť záhadu svojej minulosti, možno trošku sa nájsť a možno trošku uh, vlastne sa stretne aj s takým tým nepochopením spoločnosti, pretože keď zistí, že kto ona je a čo vlastne chce, tak tá spoločnosť ju začne odsudzovať a že vlastne obviní z bosoráctva. A vnímáte to třeba i jako v dnešní společnosti tady to odsuzování a že je to možná i horší, než to mohlo být třeba před lety, kdy, kdy jsme možná ještě ani nebyli na světě. No tak určite, uh, v nejakých, že sa to mení a v nejakých formách to veľmi vnímam. A, a toto, takáto mizogínia, nenávisť k ženám alebo strach z inakosti alebo z ľudí, ktorí vlastne sa rozhodnú žiť inak, tak to v naša spoločnosť má v sebe strašne moc. Lebo my sme taká monokultúra, my sa moc neodlišujeme a máme nejaké predstavy, ako ľudia majú byť, ako majú žiť, jaké, kde majú byť ženy, kde majú byť muži. A to sa za stáročia vlastne nezmenilo. A napriek tomu, že dneska všetci sme online a máme mobily a hrozne high-tech spoločnosť, tak vlastne len aj do tých sociálnych médií všade sa otláča vlastne tieto archaické naše problémy a to vidíme na nejakej možno aj internetovej šikane, na tom, že dneska možno v mestách už nehovoríme, že nám, že sú čarodejnice, ale, ale nazývame ich inými menami, demonizujeme ich stále a, a vlastne ono potom to tak môže vyzerať, že ja tu teraz preháňam, ale keď sa pozrete do krajín ako je napríklad Polsko, kde naozaj ženy už nemôžu rozhodovať o vlastnom tele tak si myslím, že, že tá debata je naozaj na mieste, pretože vždy sa môže stať, že zrejme sa to zmení a vlastne tá nesloboda nebude len v našich hlavách, ale bude naozaj aj v zákone. Uh -huh. jak dlho ste vôbec vybírala herecké obsazení? Bolo to tak, že bol casting, nebo už ste presne vedela, koho obsadíte? No, to bolo zlo, akože dlho, dlho. Uh, ja som totižto mala jednu herečku, uh, na ktorú som písala jednu z hlavných postav s Barborou a tá bohužiaľ počas toho celého procesu, keď sme vyberali ďalších hercov spolu s ňou, zomrela. Volala sa Monika Potokárova, bola to jedna z najlepších slovenských herečiek a ja som jej ten film venovala. No, takže, takže vlastne v tomto nás zasiahla taká tragická udalosť, keď to vznikalo, ale, ale potom vlastne nás zasiahla aj veľmi pozitívna udalosť, pretože som našla dve úžasné herečky, Nataliu Germáni a Evu Mores, ktorí majú, majú neuveriteľnú chémiu medzi sebou, strašne dobre im to funguje. A, a tie vlastne sa stali tvárami tohoto filmu. A vy si teď užívate ten úspech vašeho díla, ktoré konečne spatřilo svetlo sveta, ale přece sa zeptám i na nejaké další projekty, zda nieco chystáte. No áno, no, viete, to by bolo super, keby som urobila, že pracujem na jednom filme, potom si dám oddych a potom na tom ďalšom. Ale ono to je tak, že keď chcete nejak vyžiť v tejto profesii, tak musíte mať veľa tých projektov naraz, ktoré sú v rôznych fázach vlastne toho vzniku. Takže ja už počas Svetlo noci som začala vyvíjať ďalšie veci a pripravujem svoj tretí celovečerný film s názvom Otec, tiež to bude československá koprodukcia. A potom pripravujem seriály, tri dokonca v rôznych fázach e, toho vývoja a tie sa teda tak ako že rodia trošku dlhšie a potom mám aj nejaké projekty v Amerike, ktoré uvidíme, či sa podaria.